Jedinečný projekt Hudba v lese sa uskutočnil už po tretíkrát v lesoparku pri konzervatóriu Jozefa Adamoviča, no a my sme pri tom nemohli chýbať. Hudba v lese je svojím spôsobom veľmi autentický a unikátny projekt v tom, že spája na jednej strane možno akademický svet klasickej hudby s pobytom v prírode. Hudba vlastne pochádza z prírody a je úžasné v tom, čo aj ocenili návštevníci v predošlých ročníkoch, že to spojenie tej prírody s tou hudbou, kde vlastne každý sa stane súčasťou tej hudby. Predstavili sa flautisti, akordeonisti, huslisti, speváci, cymbalisti, tanečníci, herci či violončelisti. Páči sa nám to, sú to mladí ľudia a ozaj, že zažitok veľký. Najviac sa mi páčili violončelistky. Páčilo sa mi to tu celkom a páčilo sa mi aj labirint. Na podujatí účinkovalo približne 50 hudobníkov, tanečníkov a hercov nielen z konzervatória Jozefa Adamoviča, ale predstavili sa aj známe osobnosti ako Zuzana Mojžišová či Tomko Trio z Levoče. Tak naši študenti majú vlastne celoročnú prípravu, nie konkrétne len na toto podujatie, ale tak vôbec na to svoje povolanie, ktoré by chceli robiť, to umenie. A v rámci toho samozrejme sme sa dohodli, že čo by tu malo zaznieť na tomto podujatí a tak podľa potreby potom sa na to aj chystali. Ľudia si to zatiaľ pochváľujú veľmi dobre a spieva sa mi tiež veľmi dobre, je tu fakt dobrá akustika, takže super. Máme tu veľmi veľa stanovíš, sú tu zbory, sú tu orchestre ľudové, komorné, je tu veľmi veľa hudby, pretože to volá hudba v lese. Roman Martinský, Telke.